Oče, za tvoju veľkú lásku, za starosť boský malička, za každú pribudnutú vrásku. Na tvojej tvári sa dlania, čo zrobené sú celé, nech táto malá básnička tlmočí vďaky tisíce. Milé maličky, je také slovo, kratučké, milé, láskavé. Slovo, ktoré sa každé batona naučí vyslovovať ako prvé. Je ospievané v poézii, zbodnené v umení a navždy zachované v každom srdci. Matka, mama, to je láska sama, prevletelná očení, je to láska, ktorá nás prevádza celým životom. Ďakujem. Ešte jedna pani Alana.